Tento chlapec si spomína na život zosnulého muža do desivých detailov. Ako už od 2 rokov veľmi zaujímali otcové hodinky Rolex. Keď mal 3 roky, začal trvať na tom, aby ho rodičia oslovali menom Sunny. Neskôr doplnil, že jeho celé meno je Sunny Ray a začal hovoriť o svojej manželke Dan, s ktorou údajne žil v Texase. Raz pri prezeraní knihy o psoch ukázal na obrázok bieleho španiela a nadšene povedal: "To je môj pes Willy." Mal Michael 7 rokov, jeho rodičia viedli seminár v Texase, kde sa stretli s Dawn Ray, ktorá prišla o svojho manžela pred 8 rokmi. Počas rozhovoru zistili, že jej manžel sa volal Sunny a mal bieleho španiela menom Willy. Ohromení touto zhodou pozvali Dawn do ich hotela. Ona následne pozvala chlapca do svojho domu. Hoci Michael tento dom nepoznal, pretože sa Dawn do ňoho presťahovala až po manželovej smrti, začal sa Michael pýtať na svoju gitaru. Dawn mu ju podala a na prekvapenie všetkých chlapec začal hrať na gitaru, aj keď sa nikdy predtým neučil na gitaru. Chlapec sa následne pýtal na ďalšie veci, ako na hodinky Rolex, kameru a fajku. Pričom každú vec konkrétne opísal ešte predtým, ako mu ju Dawn ukázala. Tieto detaily ju presvedčili, že chlapcové spomienky sú pravdivé a je jej zosnulým manželom.